Vieš čo si pamätám, že si zletel na ten toto plot? Kde sú tí vreca? Neviem. Pod nami. Kto sa tam trafí? Ale kde tu je, ja to nevidím. Toto, ukážeš letí. Jo, aj si. Je, dobre. Tam ideš. Kurva, dobre, chyť ma. Chytám, ale netrafí. To pička, kde som nebol? Ty si narazil na ona. No to je ostré. A ja som to skoro inak trafil na ten drôt. Jaj. To sa baviť nemusíme. Čau. Opa. Umer. Počul som to smetí. Buď hovnovom od tebe. Skáčem! Jau! Pekne si pleskol. Inak, čo si mi tam napísal, ten koment, že piňata kar, tak ono mi to vedelo preložiť do slovenčiny a vedelo mi to preložiť do angličtiny. A čo to preložilo? Že po anglicky, že do piňata, alebo po slovensky mi to dalo, že chceš piňata, alebo také niečo. Čo ti jebe? Ty koľko. No a zdroj. Idem za tebou, bežím za tebou. No tak to si pekne veríte. Jau! Pohám sa na teba, že nám to skúša. Ojoj. Makaj! Kamaráde, bež. Makaj! Snáď ťa nežerú. Au, ty. Au, ty. Makaj. Koľko je za nami? Makaj. Bež, kamaráde. Si tu zemol, si tu. No. Makaj. Jo, makam. Ideme mi hneď za prdelu. Gač? Není. Je. O! Makaj. Ty kurva vyjebaná spičina! Skurvy si vyjebaný. Bež. Kde je, he? Čo ti je? Ale tu? Ne, nechceme. I'm doing it because if we don't get antizin from Rise, people will start to die. Ale. Ne, to je toto. Ale. Aha, chceme to zabiť to. Jo! Dobre, ale to je bol. Pozor, granát! Ďalší, dole piču! Si ti je, jak tam spadlo. Jo! Reper, dači ty kukot. Pozor, točí sa. On za to je. Bye. Nie, Oh shit. to sa rozpočal. Rozploskol. Nie, poďme. Uaj! Kde si? Dolu som skočil. Na veca. No počkaj, ja idem vyššie. Môžem skakať? Hej. Lebo neviem kam. Letím! Na motor vreca! Kurva! Čo ti jebe? Ty si bylo skočil, kamaráde. Čo si, kde si? Jas. Skáčem druhýkrát. Padám. Jo! No dobre. Kde skáčeme? Niekde týmto smerom. Nie, prvý, hej? No. Som tam. Dojdeš. Poď. Kam? Kam mám ísť? Kurva, kde som zaskočil? Ja som sa napichol na plot. Kde sú tí vreca? Neviem. Pod nami. Kto sa tam trafí? Ale kde tu je, ja to nevidím. Toto, ukážeš letí. Jo, aj si. Je, dobre. Tam ideš. Kurva, dobre, chyť ma. Chytám, ale netrafí. To pička, kde som nebol? Ty si narazil na ona. No to je ostré. A ja som to skoro inak trafil na ten drôt. To mám ti pomôcť. Nostalgia sa opakuje. Kurva, Skoro som sa trafil. Vieš, ja sa to Ale skoro. Ja sa to verím, ale ja sa to do teba popal. Môj znišený. Ešte ti
My sme sa tu dobíjali. Maybe isn't important. What's important is the race. A čo si asi tu týpej místo? No, nemá. Tu musíme ísť potichu. Neviem, poď. Oh, shit. Ty vole. Super. Jak si to otvoril? To je nešlo. Pozor! Pozor samo! Končíky má. Potočuje vpravo, potočuje vpravo, potočuje vpravo. Poď sem, ty kokot! Poď sem, ty kokot, ty jebáno! Backmadeuje sa. Počkaj. Čo je ty kokot skubený? Samo niečo spravil. Ja to došlo. Nestie mají film pozor. No tam asi nechceš ísť, myslím. Ty kokot! Ty koksa. To dáme, poď. Jasné. Čamaj sa. Jebany. Ty prja. Ty skurva. To si videl, že skurva, jebana. Že o mňa. Ty kurva. Prasiak. Počkej, to teda pomôže. Pomôž mi. Ide tam. Poď. Oh shit, som je ďalší. No máme kokot skurvený. Sam teraz mi vie najväčší peš jak kokot skurvený. Čo jebeš? Prišiel domov niekde schovať sa. Jasno, ako by to... Policia na dodávka rýchlo otvára. Padol. No isto. Musíš počuť to prvú alebo to správu? Naspäť. Chcem počuť najlepšiu v prvom svete. Musíme ísť naspäť. No jaká tma tu je? Uveď svetlo. Jak sa dáva uveď svetlo? No musíš... Vojtou, hore. Jau. Zdravím niekam. Ty kokot ako mi jebol. Aj mne. Okamžite bež niekde. Samo ty musíš bež. Som piči, v autobuse som ostal. Ja som pak bez kúrden. Karol sa strpká na stane. Dobre, nice. Jaký Už to je kúrden? poď asi. Už som lepší pohodičke. Aj? No nemyslím si. No fakt si nemyslím. Ty skurva. Čo mám svet? Musíme ísť naspäť. Ale by som si niekde skryť. Kempy. Ty kokot. Posral som sa. Kakám. Prosím, nie. Dobre, idem srať asi. Volšiak Outlast 300. Bež niekde rýchlo. Ja som niekde vyskúšam. Tu ostan. Nemôžem. Nikoho jebol som mu? Jebol mi. Dobre, nemôžu oni. Toto penicu. Po mne skočí. Dobre, dostal sa snipe. Bol som povedať, dostal sa snipe. Čo? Dobre, je. A ty sú zapl... Už nevedia ísť do Uuu! Už nevedia. Padol a zon. Nevidia. Okrcal som si s tou. Čo? Ty si sa Jebola. Nie mňa, čo Aj mňa? Ale to by najviac mi dalo zabrať narezať si rajčinu. Prečo? Lebo som musel vyrezať, tam bol také hnivé. Tým som sa jebal ako kokos, som sa skôr povedal. Jasné sú hnus. Aj záprdek, no mám rajčinu. Nechám ich, čo sa stane? No, ukáž. Nebudeme hodnotiť, čo robil zle. No henter moc uteká, to sa mi robí. Však útoč, ne? Len tu stá masáž. Oooo! Dobre, skoro sa uhol. Čo? Jau! Ty si to videl, ako mi natrpkal. A to nechci skápať. Ja si preto, že dávam baseball trošku nožikom. Jau. Stiaľ facku. Pichajú. Dobre, natieram sa na ňom asfalt, ty. Asfalt natieram.
Koľko chce ten kokot? Masne. Kilometr s kuchynským nožikom podáš. Kokos, jak keby som masne. Čo ti nelepí? Ježiši. Aha. Jo. Ty mu podľa mňa nič neobená, že ty... Ja som videl akurát toto som. Čo? Teraz som ťa. Ja som mal full hardka, 125 HP, ja som jebol do tyčka. Máte. Tam letíš. Neviem, ja som to točí proste.